Vy v tých čudných nohavicách, čo nesie a tej košaty. Mali ste otázku však? Áno, že či to tak ty po tých kopcoch, akože ste sa nebali, že spadneš alebo zrazí a tak. Čo my nejak nebali? Skúš počuť? Ja som nám nebali povedať čo iné. Že to prvé písmenko iné bolo. Ja som po tých kopcoch utáral. Dobrý večer, vítam vás na premiére dokumentu Real Labyrinth. Tak chcel by som teraz povedať takú myšlienku toho dokumentu. Tak snažil som sa zdokumentovať 7-dňovú cestu, čo sme prešli s kamarátmi na najvyšších pohorí v Balkáne, pretože boli sme Real Labyrinth, sú to názvy pohory. A ďalšou myšlienkou bolo, keďže je to môj prvý väčší projekt, náš prvý väčší projekt, tak trošku sa aj zoznámiť s tými ľuďmi, čo budú vystúpať do dokumente. Tak snad sa nám bude páčiť. A po dokumente budeme sa tak, kde si môžete pripraviť nejaké otázky, ktoré sa bude zaujímať a keď nie, tak my máme niečo pripravené pre vás. Cítim sa rozličene. Som ráda, že som došla. A nemôžem. Dobre, tak verím, že sa vám to páčilo. Dúfam, že vám nevadí to, ako sme sa vyjadrovali pred kamerou. Nie je to jednoduché, ale už vôbec to nie je jednoduché pred ľuďmi teraz, čiže dúfam, že nám to dopredu ospravedlníte. A ak náhodou máte nejaké otázky alebo niečo také, tak sa pýtajte. Môžete ako, neviem, nejaké politické kampáne, že si berte koho, tak sa opýtajte. A ak náhodou nie, tak potom máme niečo, čo by vás mohlo zaujímať. Tak na začiatku to malo byť Huzínsko, ale boli tam ťahavé denky a fermy som, že potom náhodne videl nejaký blog, kde niekto písal, že bol v Bulharsku, tak sme tam išli. Čo si myslíte, rodičia, veľmi sa boja? Môžete sa opýtať. Môžete odpovedať rovno. No, dá sa povedať, že aj áno. Ďakujem pekne. Bože, dosť často si stával skôr tým ranným záberom a nočným a takto. Ako to bolo? No, keď som robil timelapse, to je to zvyklé video nočné vlogy, som robil tak 4 hodiny v noci. A nechcel som nechať pravú kameru v samom vonku, takže tak som mal aj ťažší spánok, ale... Takže tak no, 4 hodiny v noci a hej, treba stávať a venovať sa tomu. Je to dosť ťažké. V akom termíne ste tam boli? August. Sedmého. Proszę, podchodem na tej pôvodnej fotografii je tá krásna rebeliónka končetom, ale v tom dokumente som nevidel žiadne videá. Boli ste tam sa povedať na tom? Boli sme tam, ale zle som nastavil kameru a všetky videá boli celkom zle. Tie trasy a výstupy ste plánovali spoločne, alebo jeden to naplánoval a ostatní ste sa prispôsobili? Konzultovali ste spolu?
Ja som zrobil taký úvodný plán a postupne sme to menili pre to, jak sme sa rando zobudili a tak. Že nebolo to nejako veľmi extrémne naplánované, že naozaj, keď sme už mali pocit, že ešte zvládne viac, tak sme išli viac. Ale tam ste išli s tým, že chcete vidieť to a to, taký Hej, vedeli sme, že čo sú chceme prejsť, ale nevedeli sme, že ktorý deň, proste, kde sa až dostaneme, ale vedeli sme, že sa chceme dostať vlastne cez celý hlavný hrebeň, Divinu a Divy a tie najvyššie kopce. Koľko treba až na takýto výlet povedané? Tak dokopy so všetkým nás to vyšlo na... Hej, takže to suma 118 eur približne, s tým, že už to bolo všetko akože na jednu osobu, čiže aj my to, aj Jance, aj benzín, nafta dokonca, áno. Áno, toto je cena na jedného, ale trošku tam je niečo také pomiešané, že napríklad to pivo, to nie je, že koľko nás to vyšlo na jedného, ale koľko tam stalo jedno pivo. Čiže mali sme ich asi trošku viac. Ale približne akože táto cena je niečo, čo sme potrebovali na to, aby sme sa tam dopravili a potom nejaké veci, čo sme tam mali. Ja by som chcel ešte pomimo poďakovať ľuďom, ktorí ma podporovali s hudbou, takže sú to títo ľudia. Boli tam aj na nich linky, odkazy. Sú to fakt takí mladí skladatelia, ktorí sa snažia, ktorí len teda začínajú, takže kedy si sa môžete podporiť, počúvať ich hudbu, lebo je to fakt hudba. Takže ďakujem, že ste prišli a snad sa vám to páčilo.